Čaute, toto je silvestrovský špeciál. Ukážem vám, ako si dať vlastné sprielogo do hry Counter-Strike 1.6. Tento program dám do popisu. Nájdete si nejakú fotku, ja si dám konkrétne túto. Add use image. Túto. A ak dáte toto a kliknete na to barde, tak to nebude vidieť nejaká farba, na akú dáte. A ja to tak nechcem, potom dáte toto. Export to load file a napíšete toto. Vložiť. Close. Tu máte tento súbor, potom si nájdete Counter-Strike, dáte CS Strike, vymažete tento súbor, áno, a nakopírujete tam tento. Ale ak otvoríte nastavenia, tak sa vám tam potom dá to isté, čo ste aj mali, tak sa vyhýbajte nastavenia, tak čus.